Možno nepopulárna pravda, ale to, že komunikujete iba na Instagrame a na Facebooku už nestačí. Vy potrebujete, aby ten dotyk s vašou značkou prebiehal v rôznych fázach. A vo fáze awareness vám nedokáže hneď na prvú šupu Facebook alebo Instagram, a dokonca aj keby ste si platili reklamu, ponúknuť to šírenie, masové šírenie povedomia o tom, že existujete. Na to vám krásne vie poslúžiť práve Pinterest, lebo je to vyhľadávacia platforma. Na to vám krásne vie poslúžiť Google, moja firma, čo nie je ani sociálna sieť, je to onlineový priestor bezplatný, ktorý asi nevyužívate a mali by ste. Je to aj TikTok a je to aj YouTube Shorts. To znamená, že potrebujete komunikovať minimálne na týchto 6-7 platformách plus Instagram, Facebook, Threads a ešte k tomu pridávate WhatsApp, vy potrebujete na viacerých kanáloch byť zastúpení a mať možnosť so svojím obsahom osloviť, lebo uvidíte, že jedno video vyletí na jednej sociálnej siete, na druhej sa nezadarí, zase potom tam text vyletí, tam fotky, tam galéria a tak ďalej. Potrebujete to prekombinovávať. Tú stratégiu stále určujete vy ako podnikateľ, ako nositeľ osobnej značky alebo firemnej značky, ale už samotnú tú delegáciu môžete venovať alebo môžete zaškoliť človeka, alebo môžete požiadať mňa, aby som vám zaškolila človeka, ktorý bude na konci dňa to vykonávať s tými nástrojmi v tom formáte a konceptuálne by to sedelo s vašou značkou, ale hlavne s vašim podnikateľským cieľom, pretože ten marketér alebo operatívec nemusí vedieť, čo vy vlastne plánujete a čo vy chcete. Ak potrebujete pomôcť, tak na www.tamaragoncarova.sk nájdete portfólio mojich služieb a verím, že začneme spolupracovať.